Tak ideme teraz na lepší boxík. MVPčka dobrý, ja si myslím, že sa nám veľmi podarili. Mali sme tam dva vlastne, by som povedal, case hity. Ale takto to je trošku iná liga a tu môžeme čakať aj nejaké lepšie karty. Minule sa nám podaril tento boxík, tak ja verím, že sa nám podarí aj teraz. Malo by tu byť 15 balíčkov. Ideme ich povyberať. Takže prvých 5. Druhých 5, tretích 5, tento natočím, tento break natočím naraz. Tak ideme na to. A tu mám furt nejakú tmu, si to zaostríme. Poďme. Toto má aj pekné radovky, takže sa oplatí nájsť si aj radovky pre seba. Ideme na to. Dominic Moore, Doug Weight. A je tu hneď prvý inzertík. Je to Andrej Burakovský pre Washington Prospects. Limit do 299. Pekná karta. Kartónik z Denochára Ryan Johansen. Pekarine, Stevie Eiserman, Stuart Percy, Maple Leafs. Na inzertíku nepoznám tohoto hokejistu. Ale pred Toronto asi hej, panúšik. Carey Price, Chris Chelios. Joe Thornton, Dominik Hašek, Niklas Lidström, pekný inzertík, Flair Showcase, Blue Ice. Niekto mi zvoní, ale nemôžem tam ísť. Blue Ice. Kartónik, Cam Ward, Alex Ovečkin. Cam Fowler, Denis Savard, a je tu podpisovečka Hot Prospects, Philip Danault pre Blackhawks, limit 149. Je to nálepka, chlapca vôbec nepoznám, tak ale pre Chicago asi dobrá karta, možno jedného dňa niečo z neho bude. Mike Smith, Ryan Nakit Hopkins, ja sa len pozriem, kto to je. Pardon, dorazila whisky z Japonska. Sused doviezol, boli v Japonsku. Dobre, pokračujeme ďalej. Stevie Mason, Bobby Hall, Phil Kessel, ešte za Toronto, ale som zvedavý, koľko vody namúti u nás u tučniakov. Strašne si sľubujú od toho, že Jonathan Quick, Landeskog, strašne si sľubujú od toho, že nám pomôže v prvej line s Crosbym. Pete Peters, TJ Oshie, Braden Holtby. Tomuto verím, že vydrží forma, pretože ho mám vo svojom týme vo fantasy. Kartónik, Chris Asgood a John Tavares. Lars Eller, Antti Niemi, Darcy Kemper a je tu krásny patch. Teemu Pulkkinen. Neviem, či som videl, že ho niekto vyťahol. Myslím, že ho už niekto vyťahol. Je to limit do 375. Nádherný patch. Podpis je nálepka. Krásna karta pre Detroit. Jari Kurri, Evander Kane. Ja si myslím, že Pulkkinen je ešte celkom dobré meno, teda aspoň my sme asi tak európsky orientovaní.
V Amerike asi nemá hodnotu u nás, hej. Pavel Daciuk, Zach Kassian, Hanže Kopitar do 299 insert. Myslím, že ten sme ťahali aj minule. Semyon Varlamov a Steve Stamkos. To je zase tučný, ale tak oni sú tučné všetky kvôli tým kartónikom. Uvidíme. Duncan Keith, Taylor Hall. Tak tento nebol tučný kvôli kartóniku. A je to zase ten Stuart Percy, ktorý bol na inzerte, ktorého nepoznám, pre Toronto. Je to auto patch, no patch je jednofarebný, hnusný. Zase do 375. Neviem, či je normálne, aby tu boli dve také karty v tom boxe, ale asi si myslím, že skôr nie. Jonathan Taves, RJ Umberger a Kari Ramo. Wayne Simmons, Matt Zuccarello, Matt Molson, inzertík Flair Showcase pre Buffalo, kartónik Max Pacioretty, Roberto Luongo, Eddie Belfour, Hanže Kopitar, takže pre Los Angeles, a hneď za ním ide zase pre Chicago Hot Prospect, Scott Darling a Matt Carey. Tak minimálne Scott Darling je super, je tam limit 299, takže to je pre Chicago. Kartónik Matt Duchene a Henrik Zetterberg. Ryan Getzlaff, Jonathan Bernier, Alexander Wemberg, Prospects do 299 pre Columbus. Adam Henrik a Phil Kessel, tučniak. Sme videli, že tam je kartónik. Claude Giroux, Curtis Joseph, strašne tmavé. Curtis Joseph a Sidney Crosby. Neviem, či som ho tiež už minule nemal. Niečo pre tučniakov konečne. Jeremy Roenick, Alex Galcheňák. Posledné dva balíčky tohto boxíku. Tuukka Rask, Johan Franzen. Tak toho určite nemám. Mario Lemieux, to ma potešil. Konečne niečo do zbierky. Tak to som veľmi rád. Kartónik, Zach Parise a Nathan McKinnon. Aspoň Mário. Alebo nesplním tento rok, že by som mal 1000 kariet Mária. Patrick Sharp, Shea Weber a Joe Sakic pre Colorado. Ruby Carton, Drew Doughty a Sean Couturier. Takže tak, myslím, že tento box hlavne na mená bol asi slabší. No. Nevadí, ne každý deň je nedeľa. Ďakujem.